všetko je v poriadku. Všetko sa stavia, všetko ide, všetci sa zmestia hlavne, čo je veľmi dôležité. Už čakáme len na pána riaditeľa, aby prišiel uviesť tento festival. Som veľmi rád, že sme tu, som rád, že ste tu, som rád, že sa toto všetko deje. Verím, že prežijeme spolu pekné 3 dni a že po nich odídeme spokojný, šťastný, zdravý domov. Vítajte u nás, tešíme sa, začína náš festival. Neviem na koho. To, čo je najdôležitejšie pre mňa na pohode, to vyznieva často ako klišé, lebo to používajú skoro všetci promotéri, že najdôležitejšia je atmosféra festivalu a najdôležitejší sú ľudia, ktorí na festivale sú, ale je to tak, no v našom prípade je to jednoznačne tak. Samozrejme, tých ľudí je veľa kategórií, sú to ľudia, s ktorými festival pripravujeme, ľudia, ktorých na festival pozývame v roli umelcov, ľudia, ktorých pozývame na festival v role dodávateľov, ľudia, ktorí nám zabezpečujú chod festivalu a potom, keď sa to všetko postaví a je to ešte bez návštevníkov, tak to je všetko pekné, vzrušujúce, ale úplný zmysel to dostane vtedy, keď na festival ľudia aj reálne vojdu. Človek má na svete rôzne výhody a šťastné náhody, len keby ich vedel dobre využiť, šťastne by mohol žiť. Môj známy tiež vďaka šťastnej náhode miesto má v obchode a včera si dal do novín inzerát, že predal doktorát. Ja som optimista, viem to dozaista, že ten svet zle nevyzerá, keď človek nám nepozerá. Ja
som optimista, je to pravda istá, že sa tomu dobre vodí, kto sa nenarodí. To je srdcovka. Neviem, ako opísať ten vzťah, ale úprimne som rada, že som v podstate v tom týme nejak sa ocitla veľmi záhadne. A nevnímam to ako prácu, ako takú, je to proste niečo viac. Je to srdcovka. Ja na tobie ujíždím, ujíždím. Co mi jde a na čem nesejde. Chtěl bych s tebou chodit v sedě, vem to čert. Cítím, že to spolu pěkně rozjedem. Největší zážitok, a to mi hovoril minulý rok, to mi hovoril manžel, že on úplně nechápal, že na zemi teda stretával celý večer, stretával jedného člověka, který byl trošku tak, že asi mal rád pivo, tak se vždy posouval o pár metrov iba ďalej, vždy ho našel na zemi. A potom uprostred noci ho našiel ležať s balónikom, že mu vlastne priplý balónik, aby ho nikto náhodou do neho nezakopol. Vtedy hovoril, že to je fascinujúce, ako sa navzájom o seba tí ľudia starajú na pohode. A o tom je pohoda, že aj neznámi ľudia sú zrazu kamaráti a vedia si pomáhať. My sme mali obrovské šťastie, že sme začínali ako maličký festival a že potom ten festival rástol a každý rok sa niečo prirodzene pridalo. Čo sa týka rokov, tak samozrejme dôležitý rok je 97, kedy festival začal. Prvý rok sme mali na štadióne futbalovom, teraz AS Trenčín. A vtedy to bol taký nevýznamný klub, že vôbec tým nikto nemal problém. Teraz je to majster Slovenska, víťaz pohára a neviem čo. Tak neviem, či teraz by tam dovolili urobiť niekomu hudobný festival. Bola to vlastne jedno pódium, maličká akcia. Nevedeli sme ani, že ochranka, že je potrebná. Die, la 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 la, die, la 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 la, die,
hneď v 98. sa pridala ďalšia scéna tanečná. Teraz to vyznieva ako úplne prirodzená vec, ale v 98. ešte nebolo úplne bežné, aby hrali spolu rockery a ľudia z tanečnej scény. Dokonca tam to bolo tak, že časť ľudí označovalo rockerov za polozradcov, že sa spájajú s tanečníkmi, a časť ľudí zase tanečníkov, čiže bolo to také veľmi rozpačité, ale my sme boli radi. Strašne dobrý zážitok. Je to pre mňa aj práca, ale hlavne je to udalosť roka pre mňa. Každý rok, celých 20 rokov, a je to pre mňa niečo výnimočné. Čo sa týka hudby, keď sa prídeme k tej hudbe, tak ja som jediný asi možno túto na Slovensku, ktorý nikdy z festivalu nič nevidel. Lebo celá tá moja práca je non-stop, 3 dní. Niekedy sa vyspím 2-3 hodinky, ale nabíja ma to veľkou energiou, nielen počas festivalu, aj po ňom, lebo keď vidím tých ľudí, keď bežím na bicykli niečo vybavovať a tak, a vidím, akí sú spokojní, a tak je to pre mňa také zadozučinenie, že robíme niečo, čo majú ľudia radu. Gratulujeme k 20-tke, Mišo. Happy birthday! Sme tu o rok zase. Ďalších 20 aj minimálne. Ahoj! Však cinkneš za vraty, otevřu, koukám, no a ty
upadáš bez mě z záchvaty a vždycky voláš. Ach jo! V 99 sa pridal deň, 2000 sme sa sťahovali na výstavisko, plus 2000 sme získali prvýkrát veľkého sponzora, čo nám pomohlo začať volať zahraničné kapely a zase sa rozširovať. Potom bol veľmi dôležitý rok 2004. Ten areál, kde sme boli, sa búral a presťahovali sme sa sem na letisko. Vzhľadom k tomu, že robím už 13 rokov pohodu, tak pre mňa je to už taký, že pre mňa je pohoda súčasť života. Pre mňa je to toto letisko a úplne úžasný pocit, pretože každý rok my prichádzame na letisko 2 týždne pred festivalom a postupne prichádzajú ľudia, ktorí nám pomáhajú, externisti. Strašne mám rada to, že keď tí ľudia prichádzajú a je nás tu viac a viac a postupne to dospeje do štádia, kedy vlastne sa cítim jak na nejakej takej svojej dedinke, kde každý každého pozná, každý má tú svoju funkciu, každý už vie, čo bude mať robiť a to je úplne niečo úžasné a to je tá pohoda. Priniesol som príbor na národný výbor. Priniesol som príbor na národný výbor. To kedysi vyzeralo tak, že na báze klobáska, cigánska, hranolky, čapované pivo a nejaké to mialko. My máme zákaz predaja tvrdého alkoholu, čiže ten tu nikdy nebol na letisku. Zvyšujú sa nároky návštevníkov a jednak my sa snažíme teda o to, aby tí ľudia tu tie 3 dni neboli len na nejakých cigánskych a klobáskach. To gastro sa zvýšilo veľmi, veľmi. Inak to gastro býva chválené, každý rok mňa to veľmi teší. Národ je výborný. Výborný národ, národný výbor, náhodný úkaz, výborný výzor. Národný príbeh, výborný názor, náhodný názor, výborný návod. Prírodný výber, náhodný národ, náhodný výzor, výborný návod. Výborný výbeh, náhodný náboj, nádherný príboj, výborný národ. Národ je výborný, výbor je národný. Hej!
kandidátom na boxovstvo hrali s podozrením. Z každého sa časom stane tyran. Ten musí vo svojich zvrhlostiach pokračovať, aby si moc obránil. Potom bol veľkým zlomom rok 2009, keď sme mali na festivale nešťastie a ten smutok bol obrovský na štábe u nás. Je to niečo, čo ako keby patrilo k veľkým festivalom, ale táto sa samozrejme zvyknúť nedá, takže to bolo určite doteraz taký najbolavejší. To vyzeralo, že festival môže skončiť. Našťastie sa tak nestalo vďaka podpore od ľudí. Ja som chodil veľmi pravidelne ako návštevy, že odkedy som začal chodiť na pohodu, tak to bolo vlastne rezervovaný víkend v lete, kvôli ktorému sa proste neodchádzalo do zahraničia začiatkom júla. Takže ja som intenzívne vnímal pohodu ako návštevník a strašne som si ju užil. A potom mať tú možnosť sa dostať na tú druhú stranu a pripravovať to, tak stále to robím s takým tým nadšením, že si spomínam, aké je to vlastne, čo tí ľudia zažívajú na tej ako keby, že druhej strane. Že sa z toho teším, že nejakým spôsobom prispievam k tomu, aby mali ten zážitok taký, aký si ja pamätám z tých pohov. Vegan with the tracks.
Ain't no beef inside of anything. Homies, it's your back. Yeah, you survive everything. Except that he believe in that. So go fucking choke your lungs. For that draft back. Flashlight, tag a drone and club. Throw the own mantis to the O2 booster. Blows it up, then everything. The ashes watch the firefighters soak it up. Veľmi dôležitý bol rok 2010, lebo to bol taký... také znovuzrodenie festivalu a boli sme prvýkrát v histórii vypredaní. K 2012 bol pre nás tiež dôležitý rok, lebo bol znova, sme si prešli búrkovým rokom. Tam bolo zase veľmi dôležité vidieť, že ten tím to zvládol veľmi dobre. No a teraz boli veľmi dôležité posledné dva roky a samozrejme najdôležitejší ten posledný, lebo kedy sme mali veľmi dobrú atmosféru v rámci tímu, hralo nám počasie, žiadna kapela nezrušila. Takže to bol taký ten dar. Pohoda. Veľký stres pred festivalom. To, že nespíme, ale zároveň sme spolu ako taký zvláštny tím. A potom sa mi vybavia tie obrázky, keď vidím vlastne z kancelárie a vidím ten celý areál, je to postavené, sú tam ľudia, čo je úplne že úžasné, že sú tam ľudia. To je pre mňa pohoda. Veľa ľudí sa nás pýta, že čo robíme celý rok, že však vlastne 3 dni pracujeme a potom asi nerobíme nič. Ono je to práca ako každá iná, chodíme normálne do práce ráno a chodíme často večer a často neskoro večer domov. Ten úzky tím má teraz 8 ľudí. Keďže sa ten tím obmienia, tak často prichádzajú mladí ľudia, čiže vďaka tým novým kolegom sme aj v styku s tým, čo sa deje nové. Chodím na festivály, kde hrajú mladé kapely a zistujem, že
Každý, kto sa sťažuje, že všetko už dobre odoznelo v minulosti, tak sa strašne mýli. Niektorí majú predstavu, že my vlastne v máji nastúpime, spravíme festival, v júli máme koniec a 3/4 roka nič. Tak sa ma pýtajú, že čo vlastne robím tak normálne počas pracovného života, lebo však to pohoda, to je len také intermezo. Nie, naozaj to je robota na celý rok. A že sú tam krušnejšie chvíle, sú tam veselé chvíle, máme super tím, takže je to na tom ľudskom kontakte postavené, že naozaj to musí robiť človek so zápalom, lebo keď niečo treba spraviť, tak to treba spraviť o polnoci. Takže je to taký, je to skôr život než práca. Pohode, aby som mala tak dobre, ak sa máme my tu a nech stále kvitne. A nech maminy chodia na pohodu s dcerami. Pohoda pre mňa znamená pocit. Je to pocit, kedy človek nemyslí na ťažkosti, vie vyfiltrovať starosti a jednoducho len tak si leží a je s ľuďmi, ktorých má rád. A je to taký ten, pre mňa taký ten pocit duše alebo mysle, ktorý veríme, že v ľuďoch vyvoláva práve tá naša pohoda festivalu. Festival sa zlepšuje každým rokom a pre mňa bol tento asi tým najlepším. Michal hovorí každý rok, že tento festival je pre ňo najlepší a ja vždy sa opakuje, že ja sa musím opakovať, pretože ten festival sa musí nejakým spôsobom zlepšovať a nemôžem povedať, že tento nebol až taký dobrý ako ten minuloročný, ale ináč je to pravda. Dobrý a ešte jednou dobrý večer. My sme rádi, že ste prišli sem k nám do tohoto Optimistanu, že ste
dobře naladěni, že to nebude žádný pesimistán, ale že se dneska večer budete dobře a třeba i špatně bavit. Mineme nesure, mineme nesure, mineme nesure, rozkoj. To je silno fajnový pocit. Počúvaj, neviem, čo som povedal, ale stojím si za tým. Každý tvoj pohyb má svoj význam. Hrajte, ako si to žiada slovo a vravte, ako si to žiada hra. Tak mi pán Boh pomáha. Všetci moji kamoši z Bardejova chodili ako veľká partia, asi 30 ľudí každý rok na pohodu a mňa stále lámali a ja som nejak stále odmietal, že čo ja viem a tak. A nakoniec ma kamoš zlomil až v roku 2013, kedy bol napríklad Nick Cave a podobne. A bola to vlastne láska na prvý pohľad. Strašne sa mi to všetko hneď páčilo. A ani možno nie tak tie koncerty, ktoré boli super, ale skôr tí ľudia, to ako sa tam k sebe chovali. Dobrý večer, pohoda! Vravieval, už prišiel čas, skoro je tu mraz, je tu mraz. Paradoxne, počas samotného festivalu si užijem menej ako moji kamoši, ale aj tak, keď ich potom stretnem na vítaní slnka, čo sa deje vlastne každý deň, keď vítanie slnka je, tak je to neuveriteľné. To, čo mi oni vravia, aké to bolo zase super a ďakujú mi, aj keď vôbec netuším prečo mne, lebo robím iba strašnú malú časť tých vecí, lebo však pohodu robí počas pohody už v podstate niekoľko tisíc ľudí. Aj ja ako návštevník som zažil, čo znamená pohoda a neviem to možno presne sprostredkovať. Musí to každý okúsiť, lebo pohoda nie je jedna ich 30 tisíc ako počet ľudí, ktorí na nej sú. Áno, zhruba zhrnúť 20 rokov pohody. Najväčší rozdiel medzi prvým a posledným ročníkom je asi v tom, že prvý rok išlo nám len o to dostať sem iných kamarátov do Trenčína. A teraz mám pocit, že tých 20 rokov nás už aj niečo naučilo. Že? A tých rozdielov takých formálnych je veľmi veľa, ale ja tam stále skôr možno sa snažím upriamovať na to, že verím tomu, že ten 20. ročník a prvý ročník majú stále niečo spoločné a to je ten základný cieľ festivalu, proste pripraviť niečo príjemné, kde sa stretnú niečím blízky ľudia.
Priatelia, na tom zvone je napísané radosť a šťastie tomu, kto začuje zvuk tohto zvonu. Tak všetkým vám radosť a šťastie počas celého roka a nech sa tu zdraví, stretneme aj za rok. Tešíme sa na pohodu 2017, 6. až 8. júla, letisko Trenčín.